Nie je to o tom, že by som svojho supera podceňoval. Je to o viere. Je to o viere v sebe samého. Je to o viere a túžbe. O túžbe dosiahnuť svoje sny. Naplniť svoje sny. Pretože verím, že na konci, keď budem účtovať svoj život, je vždy krajšie sa obhliadnúť a vedieť, že si obetoval všetko a využil si každý jeden moment v živote, aby si dosiahol svoje sny, ako sa obhliadnúť a nehať v sebe žiť otázku, čo keby. Máme nejaké uvoľňovačky a rozdychávačky a aktivačky. A keď s Ondrikom skončím, ešte idem tu vedľa, to idem zase mentálnemu koučovi. A dnes to asi bude skôr zamerané zase na nejakých dýchových cvičeniach, ako sa uvoľniť pred zápasom a takéto veci. Ale to ti asi oni povedia bližšie, že čo všetko robíme. Ja len počúvam, víš. Teraz máme také 3 dni do zápasu, tak už je to také zaujímavejšie s Pirátikom. Už sa nedá nejak moc veľa vecí dať dotrénovať, ale to, čo robím, udržujem to telo akože v nejakom chode rozumnom. Veľa sa teraz odvodňuje, čo je pre to telo veľmi ťažké, takže môjim cieľom je len stále udržať to správne nastavenie v tých bedrách a v tých ramenách, aby ho to držalo pekne napriamené chrbtice a dobre dýchanie, aby s tým vedel pracovať. A uvidíme, no, tak na zápase si myslím, že je pripravený, tak uvidíme, ako to vypáli. Pozor, teraz došla veľká zabíjačka. Zabíjačka, nebezpečná. Silent killer. Chcem povedať Kylan Ciller. Dobre. Poďme na futbol. Ale teba je škoda, podľa mňa. Dobre. Vrňa Colin, ten Johnson Roxon. Ako to boli ľudia? John Cena. Teraz povieme za mentálnym koučom, za Maroškom. Som zvedavý, čo si pripravil na nás dnes. A vravím, že to bude asi viac o tom dýchaní dnes. Však nejaké dýchové cvičenia prebereme, jak uvoľniť ducha, aj mysel, aj telo. Opačne, to je rukou proste, on to chytil a obidem. A v čom najpíješ, akože v obeď vodu? No počkaj, Braško. Počkaj. Zdravím ti. Keď budeš taký dobrý, ja by som... Ty nevieš, ak sa robí káva, že? Viem. Fili, najkvalitnejšia káva v hre, priateľe. Ideme teraz mentálny coaching trošku s Maroškom, to je vždy veľmi príjemné, ale veľmi dobre sa potom vždy cítim. Mali sme tréning s Ondríkom v Human Space, kde sme nejaké robili aktivačky, uvoľňovačky. Potom sme aj Maroška, mentálneho kouča, kde sme zase robili nejaké dýchové cvičenia a uvoľnili to tak znútra. A teraz ideme vybaviť nejaký banner, musím ísť zobrať, a nejaké VIPky pre mojich najbližších. Takže ideme to pozrieť. Ďakujem za zapaliť. Máme
máme za sebou tréningy, vybavili sme veci, pobrali sme lístky. A večer ešte labky s Dávidkom, ale to aby som to trošku potil, aby tá váha išla dole, pretože teraz idem bez tej soli sacharida, tak je to jedno také hnusné, takže som hladný, ale aj tak sa na to neteším, lebo to je hnusné. Ale zase večer s kamarátmi budem, ľudí, ktorých mám rád, takže sa teším. Aj, toto je pekné, Dušky sa tak teší. No dobre, môj, daj si dať dokopy kolenko a píšeme, voláme. Píšeme, dobre. Dušky, môj Tater, nebezpečný. No poď, zoberiem ťa do môjho hniezdočku lásky. Pozri na ten nožtek, keď už štípol, ten krápu. Budeme mi trhať nohu po nohe. To bude týdanica. Zvate, že ma tvár je kúka jak guchylák. Vajíčka so zeleninou, furt. Základom vlastne tejto diety odvodňovacej je keto dieta. Teda ísť na tukoch a bielkovinách, minimum sacharidov. Akurát ja musím ešte dávať pozor aj na sol, aby tam nebolo strašne veľa, lebo aj sol drží vodu, takže čím menej soli a sacharidov, tým lepšie ide voda z tela. Plus musím zahydrovať, prečerol som na 10 litrov, včera 8, dneska sa znižujem na 4, je taká pyramída dole. Tým pádom, ak zavodím to telo, každá tá bunka je preseknutá vodou, to začne vypúšťať tú vodu, to telo. Už mi pustil nejaké 3,5 kg, ešte niečo pustí, dúfam, do štvrtka, ostatné potom dorobím vaňou alebo saunou alebo uvidím, koľko bude ešte treba dorábať. 1 hour later. No, chodím si takto bosy, výborné antidepresívum. Má to veľa akože pozitívnych účinkov a teraz vyskúšaš a začneš pocitovať na sebe tie príjemné zmeny a tie pozitíva, tak proste potom ti je jedno, čo si kto myslí, víš. Potom hľadaš ten pocit šťastia a hej ti jedno, že či si niekto myslí, že si iný. Víš, a to len neostáte? Ku mne! Sa! Výborne. Lahni! Riad! Lahni! Tréningy nie sú teraz nejaké náročné, už je to viac fakt iba o tom, aby som sa potil, aby som tú váhu dorobil, pretože bez tej soli a bez tých sacharidov to telo je aj tak už dosť unavené, takže unavenejšie je skôr, než začne vlastne trénovať. Takže už je to fakt len o tom nejakom pohybe, nejaké veci, čo chcem robiť v tom zápase na tých lapách a fakt len o tom, aby som sa potil. Trénujeme vždy takto na večer, lebo budeme mať aj večer zápas a celý týždeň už to tak prispôsobujeme tomu, aby to telo bolo zvyknuté, že proste bude musieť večer podávať výkon, ale že bude také oťapené a omámené. Takže to je akože dôležité transformovať to telo na ten večerný výkon. Pekne si zoberiem opasku. Budem sledovať na opašček, keď plače, iba zoberiem opašteku a už sa nevie vynadívať. Za chvíľku musí tu mať dva. Lebo tento si obkúkáš, povedz, a čo potom? Tak musím ešte jeden doniesť. Táto musí ešte jeden. A potom ešte jeden. A potom ešte koľko? No priatelia, ideme pomaličky na večerný tréning, na labky za mojimi šialencami do Trnavy. Ale ešte predtým sa musíme posilniť kvalitným kofeínom. Od kávičky. Fiddly Felica si musíme trošku odsýpať, lebo míňa si. Poctivá kávička zo 4 druhov arabiky a 2 druhy robusty. Veľká kvalita. Jedna kávna. Pozri na tú penu. Pena zabita. Strach. Kamuško. Kávče musí byť kávna. Ale som už vyčerpaný, už to cítim, že tá voda odchádza z toho tela, tie sacharidy, sol chýba, veš. No nie je to sranda, ale však takéto je hra, takže. Makáme, ideme na to, ideme do Trnavy za mojimi bláznami, neviem, že tam bude, čo najviac nemá zobuď, alebo vyčerpanosť. Stop. Sme tu, domov potu a krvi. Poď sa pozrieť, ako tam vyzerá. Teraz to vidíš. Neviem, aká tam bude zostavička, aká ekipa. Sa na to ideme kúknuť.
Čaute. Samo vyrát, budeš to piť. Mám tu dárček pre Dávidka. Pretože ma tak odvážne lapuje. Páči sa. Dúfam, že sa dneska navláčiš, že budeš tam trénovať. Myslím si, že Piratík je veľmi dobre pripravený na tento zápas a aj keď mu to oznámili vlastne dosť neskoro, ale keďže my trénujeme každý deň, tak my sme v príprave naozaj stále a tu 8-4 on spraví bez problémov vždycky. Jednoznačne Opasok poputuje do SRB týmu a samozrejme sa týmto zápasom priblíži k tomu zápasu s Venovom a konečne sa to tam už tiež vyrieši, takže na to sa teším ešte viac, ale samozrejme táto medzizastávka musí dopadnúť v náš prospech alebo v Pirátov prospech, čo verím, že určite dopadne, lebo naozaj si myslím, že komplexnejší fighter, mladší, dravší, rýchlejší a chce to viacej. Odkedy s Pirátikom lapujeme, už je to nejaký ten čas, tak prešli sme do tej rýchlosti, výbušnosti, tvrdosti. Je to hlavne veľmi komplexný fighter, čo sa týka aj postoju, aj tej zeme. Čiže myslím, že zvládam ten celkový boj, či už v posti alebo na zemi. Hej, poviem taký príbeh, že keď mal Karol zápas s Marekom Bartlom a vieme dobre, že čo tam bolo predtým, aká situácia a tak ďalej, tak Karolovi som radil presne to isté, že keď už bude sa cítiť v tom zápase, že dominuje, aby bol pirát. Hej, takže my už to, čo sa poznáme, tak už vieme, čo to znamená, že buď pirát. A on v tomto je najsilnejší. Je to strašne nepríjemný súper pre každého. S ním sa, každému sa musí strašne zle zapasiť s ním, pretože nie len bojovými schopnosťami, ktoré si už túto Spartaku sa ešte vylepšil, ale aj tým jeho správaním v tom zápase je to strašne nepríjemné s ním zapasiť a náruška. Priatelia, máme za sebou ťažký deň, máme niečo po 10:00, stále sedíme pred gymom, preto aby sme zafinišovali tento týždeň víťazstvom v zápase. Chcem všetkým poďakovať za vašu podporu, za zdieľanie a označovačky, všetko strašne to vážne sledujem. Čakajte na ideálnu príležitosť a ideálne načasovanie, pretože to nikdy nepríde. Život nežijeme, aby sme svoje sny snívali. Ale žijeme preto, aby sme o svoje sny bojovali.